Čaute, tak vás tu dneska vítam a ukážem vám tovare na meso. No. Funguje to na princípe redstoneu a troch gombíkov, toto je zhodenie, extra kill a piston. Ak ich stačíme v tomto poradí, tak nám dojde meso. Takýto malý redstoneový circuit, veľmi jednoduché, zvládne to každý z vás. Takže poprvé dáme zhodenie. O malú chvíľu budete počuť pád prasiat, jak sa dopravia. Jedno. Druhé. Potom to je extra kill, keby nejaké prežilo. To zastreli šípmi. A to je piston, ktoré zhodíme sa na dopravník, ktorý nám ho dopraví cez vodu sem. Jedno. Dojde ich viacej. Snad. A idú, idú. Druhé, tretie, štvrté. Koľko sme ich získali? 4 mesa hneď. A toto môžete robiť vlastne do nekonečna. Tak vám ukážeme, ako to funguje. Takýto malý redstoneové káblovanie tu je. K dispenseru jeden gombík, k pistonu druhý. Tuto ide tretí. K horným dvom pistonom, ktoré zhadzujú prasatá, ktoré sa tu spavnú. Jak vidíte, tuto pistono potlačí, ono spadne dole do tejto vody. Toto dolné skače samo, tak tam nemusím dávať pistony. A vidíte, takto skočí. Vlastne voda ho potlačí dopredu. Ono spadne, tu sa zabije, meso mu tu zostane, ak stlačím piston, tak ho dotlačí, hodí ho to do vody, voda to prepraví až sem a máme meso. Veľmi jednoduchý systém a je to sranda. Ja som spravil iba 3 polička na ukážku, viac sa mi nechcelo. Môžete si spraviť koľko chcete. Je to sranda a zaručenie nekonečného mesa. Díky, uvidíme sa na budúce. Čaute.